Prajem pekný deň všetkým, ktorí majú záujem o to, akým spôsobom si môžu zistiť svoj stav pôdy a ako ho vylepšiť. Dnes sme si vybrali jeden z takých menej slnečných, aby nám nebolo veľmi horúco dní, na Južnej Morave na pozemkoch spoločnosti DVP Agro Bratčice, kde už druhým rokom prebieha vlastne revitalizácia pôdneho fondu vďaka regeneratívnym prístupom hospodárenia na pôde. A dnes si urobíme teda malú inštruktáž o tom, čo je možné všetko zistiť z pôdnej sondy, ako sa pozerať na pôdu a vysvetliť si základné princípy, akým spôsobom môžeme zlepšiť a oživiť pôdu preto, aby sme mali v budúcnosti aspoň také pekné vyhliadky na kvalitu života, ako máme dnes. Pripravili sme si pre vás menšiu pôdnu sondu, aby sme mohli zadefinovať jednotlivé zóny, ktoré sa na tomto pozemku nachádzajú, aby sme si mohli ukázať, k akým zmenám na štruktúre pôdy dochádza, pokiaľ začnete aktívne pristupovať k ozdravovaniu pôdneho fondu tým, že budete menej kypriť pôdu a doplníte do svojich pestovateľských postupov medziplodinové zmesy. Momentálne, čo sa týka tohto pôdneho profilu, je to černozem na spraši. A našťastie v tomto prípade už môžeme povedať, že nie je nejak výrazne degradovaná, pretože pri kopaní sondy vlastne sme zistili, že vlastne už tá štruktúra pôdy sa po 2 rokoch regeneratívneho prístupu zlepšila do hĺbky 25 až 30 cm natoľko, že už je to celku uspokojivé. A teraz si ukážeme, kde dochádza k hlavným problémom a kde by sme mali vlastne sa sústrediť svoju pozornosť preto, aby sme si udržali našu pôdu živú a produkčnú. Teraz máme možnosť vidieť pôdny profil na sonde, ktorú sme pripravili, a v ňom si ukážeme tie základné problémy a možnosti, ktoré máme možnosť riešiť, alebo teda ktoré vieme riešiť v rámci regeneratívneho poľnohospodárstva. Toto je pozemok, kde už je upustené od nejakého kyprenia pôdy a spracovávania pôdy. Je tu pestovaná medziplodinová zmes, 14-komponentná, a v apríli tohto roka, alebo teda koncom dubna bola vysiata kukurica. Čo je pozitívne vidieť, je, že vlastne bez nejakých zásadných problémov v tom pôdnom profile, dokonca hlavné korene kukurice sú na hĺbke 35 cm, takže je pekne a rovnomerne prekorenený celý profil. Vidieť už aj vlásočnicové korene, ktoré sú v hĺbke 50 až 60 cm, takže sa posúvajú smerom do tej spraše, kde budú mať väčšiu zásobu vody na dlhšie obdobie. Pozitívna vec je, že v tej spraši je vidieť ešte veľa koreňových zbytkov, ktoré sú tam po predchádzajúcej medziplodine. A z pohľadu pôdneho profilu vrchná časť zhruba do 20 cm je porézna drobnohrudkovitá, potom sa situácia trošku mení, ale ešte stále je ľahko drobivá. Až na rozmedzi niekde od 30 do 45 cm je mierne uľahnutá pôda, čo nie je zásadným problémom. Takže v relatívne krátkom čase sa podarilo pomocou medziplodín a bez nejakého zásadného kyprenia pôdy zlepšiť a stabilizovať štruktúru pôdy. To je potom pekne vidieť aj na tom, že sa obnovuje život na agregátoch, ktoré sú krásne prevrtané dažďovkami, teda žižalami. Sú tu aj veľké kúsky, ktoré zabezpečujú vlastne porovitosť, a tieto makropóry, to je vlastne vzduchotechnika a vodoinštalácia vášho pôdneho profilu. Ako môžete vidieť na tomto profile, aj čo sa týka povrchu toho pozemku, je teda v regeneratívnom režime hospodárenia, to znamená, že rastlinné zbytky zostávajú na povrchu nastlané, čo umožňuje vlastne ochranu toho pôdneho krytu, alebo teda povrchu tej pôdy pred rozplavovaním zrážkami a tým pádom pred vytváraním vlastne prísušku, alebo teda škralovpu, čo je vynikajúca vec. Automaticky tým, že nevzniká a nerozplavuje sa pôdna štruktúra, tak máme drobnohrudkovitú štruktúru už od vrchnej časti toho pôdneho horizontu. Drobnohrudkovitá, za chvíľočku si vysvetlíme prečo, jemným potlačením alebo sama sa rozpadáva, to znamená, že nie je tam žiadne výraznejšie utuženie ani nič. Je to proste možnosť, ktorú si viete kedykoľvek, keď budete niekde u seba
skúšať, tak jednoduchým potlačením, ľahko, aj keď je to prekorenené. A tu máme možnosť vidieť aj pomocničku Žižalu Dášu, alebo teda neviem, ako sa táto konkrétne volá, ale ktorá vlastne zabezpečuje architektúru toho vášho pôdneho profilu. Takže momentálne na tomto profile po 2 rokoch používania medziplodinovej zmesi bez nejakých vážnejších problémov vidíme, že sme vlastne už v hĺbke takmer 25 cm, homogénny profil, ľahko drobivý, bez toho, aby aj pri súčasných zrážkach, ktoré boli na Južnej Morave, niekde v rozsahu okolo 100 mm od januára, teda ledna až do teraz, možno aj trošku viacej, nedochádza k žiadnemu zásadnému rozplaveniu štruktúry, čo je tá najdôležitejšia vec preto, aby pôda zostala živá. A ako môžete vidieť, tak ďalšie korene kukurice, ktoré sa objavujú v hĺbke 25 až skoro 30 cm. Takže takýmto spôsobom si viete overiť, či váš profil je dobrý štruktúrne a hlavne, čo je dôležité, nemali by vznikať ostrohranné agregáty, ktoré teraz tu nevieme nájsť, alebo tuto trošku ešte je áno vidieť, že sú hladké plochy, ale malo by sa rozpadávať na také drobnejšie časti, ktoré sú zaoblené, takže drobnejšie agregáty. Tá drobtovitá štruktúra je vlastne postavená na tom, že v tej pôde je ako keby nasypaná hmota a medzi tou hmotou sú rôzne póry, makro a mikropóry. A toto je vlastne už z tej zóny, kde mierne ešte dochádza k rozplavovaniu, je vlastne mechanicky trošku ovplyvnená z minulosti, ale pozitívny efekt je, že tie agregáty sú menšie, všetky sú do veľkosti maximálne 3 cm, takže toto je zatiaľ štruktúrny profil do hĺbky až 30 cm. Na tomto profile môžeme krásne vidieť, ako sa nám stabilizovala štruktúra na hĺbku 25 až 30 cm bez nejakého vážnejšieho utuženia. Ale pod touto hĺbkou ešte stále zostáva niekoľko centimetrov pôdy, ktorá je skôr uľahnutá. Je potrebné si uvedomiť, že čím hlbšie do profilu ideme, tak tým väčší tlak na tú pôdu, ktorá sa nachádza v nižších horizontoch, je z vrchu vlastne kladený. Takže je to potom uľahnutá pôda. Dôležité je, že ani v tejto hĺbke nedochádza k nejakému alebo nie je tam nejaké výrazné rozpravenie agregátov, ani nejaké silné utuženie. Takže nie je to nejaký blok pre to, aby postupne prechádzali korene. A ako môžete vidieť, aj pri tom preparovaní toho pôdneho profilu sú tu korene ešte z medziplodinovej zmesi, ktorá bola zakorenená až do hĺbky 80 a viac centimetrov. Takže v celej tejto časti je vlastne vidieť po tých plochách, že sú tam korene, ktoré teraz zmineralizujú a vytvoria vlastne malé póry, po ktorých pôjdu ďalšie vlásočnicové korene tejto kukurice. Takto sa celý profil pôdy obohacuje o uhlíkaté zlúčeniny. Takýmto spôsobom vznikali pôdy. Čím hlbšie rastie na prekorení a pôda sa nepremieša, zachová sa pórovitosť a pôda potom má všetky dôležité životné potreby, to znamená hlavne vodu a vzduch, preto aby sa pôdny život mohol venovať ozdravovaniu pôdy a stabilizácii štruktúry architektúry pôdneho profilu. Princípy regeneratívneho poľnohospodárstva sú postavené na úplne jednoduchých základoch, ktoré už matka príroda vytvorila dávno. A tak vznikli všetky pôdy na celom svete, takže nezávisí na tom, aký pôdny druh alebo pôdny typ máte na svojom pozemku. Principiálne ide o to, že v hornej časti na povrchu, kde sa dostáva vzduch, sa vždy rozkladá organická hmota, ktorá následne obohacuje minerálny podiel pôdy a takto vznikali jednotlivé horizonty na pôde. Čo sa týka vlastne genetiky pôdy, tak zvyčajne je to nejaký tzv. A-horizont, humusový horizont, alebo inak povedané pre nás aj fyziologicky využiteľný. To znamená tá časť, kde dobre funguje ešte ako tak život a kde môže tá rastlina koreniť. Čím je samozrejme tento profil hĺbší, tak tým je lepšie pre výživu rastliny aj pre hospodárenie s vodou. A potom bývajú rôzne prechodové horizonty, alebo prípadne rovno ten tzv. C-horizont, to znamená, že to je tá matečná hornina alebo matečný horizont, z ktorého vznikala tá pôda. Takže v tomto prípade černozem na spraši s relatívne malým prechodovým horizontom, ale prechodový horizont je definovaný tým, že vlastne z vrchu humusové látky postupne zatekajú do tej matečnej horniny a tým sa ten fyziologicky využiteľný horizont predhlbuje.